Čo by ste robili, keby sa váš manžel, priateľ, otec vašich detí jedného dňa rozhodol, že je žena? Najprv by sa doma párkrát obliekol do ženských šiat. Potom by tak začal chodiť von, možno aj do práce. Neskôr by si zmenil meno na Charlotta, ale deti by chcel, aby ho volali mama. Znie to ako vtip, no ženy po celom svete, ktoré musia práve túto situáciu riešiť, sa nesmejú. Heterosexuálov, ktorí často vplyvom pornografie začnú hovoriť, že sú trans, totiž pribúda. Možno je to aj tým, že majú dobré promo. Spoločnosť totiž týchto mužov oslavuje. Novinári o nich píšu články, filmári o nich točia filmy, politici kvôli nim menia zákony, celebrity pred nimi doslova klačia na kolenách. Ako Drew Barrymorová pred Dylanom Mulvaneyom. Ale manželky týchto nových žien s penismi zažívajú odvrátenú stranu príbehu. A práve o ženách, ktoré same seba nazývajú trans vdovy, je nový dokument filmárky z Indie. Dokument Za zrkadlom, Behind the Looking Glass, sa dá celý zadarmo vidieť na YouTube. Autorka Vaishnavi Sundarová totiž chce, aby sa o trans vdovách dozvedelo čo najviac ľudí. Prečo sa ženy a bývalé partnerky mužov s trans identitou rozhodli sami seba nazvať práve trans vdovy? Často totiž majú pocit, ako by ich partneri už neexistovali. Mnohí z nich sa počas tranzície zmenia fyzicky aj psychicky. Väčšina trans ľudí tiež odhodí svoje bývalé meno. To, ktoré im dali rodičia, nazývajú dead name, čo v doslovnom preklade znamená mŕtve meno. Mnohí ľudia namietajú, že výraz trans vdova uráža skutočné vdovy. Nikomu ale nevadí, ak sa muži identifikujú ako trans ženy. To asi ženy neuráža. To sú tie paradoxy, s ktorými sa trans vdovy stretávajú neustále. Hovoria o tom aj vo filme od Vaishnavy Sundarovej. Napríklad, napriek tomu, že ex-manželia niektorých z nich boli násilní, nedostali tieto ženy od okolia žiadnu podporu. Mnohí ľudia tvrdia, že násilné sú v skutočnosti oni. Niekedy iba preto, že o svojich ex stále hovoria ako o mužoch. Misgendering je predsa násilie, že? A niekedy preto, že si dovoľujú nebyť nadšené, keď si ich manžel začne obliekať ženské spodné prádlo. Dôležitý je predsa jeho príbeh, jeho prerod z kukly v krásneho motýľa. To, že ten motýľ chce, aby ste ponovom v posteli vyhrali muža a on ženu, nikoho okrem vás nezaujíma. A keď chce váš manžel zrazu dojčiť vaše dieťa, lekári mu ešte pomôžu a naordinujú lieky na tvorbu mlieka. A keď od vašich detí chce, aby ho volali mama a chodí pred nimi oblečený ako prostitútka, sociálka nezasiahne. Vo filme Behind the Looking Glass sa o tom, čo zažívajú rodiny trans žien, dozviete o mnoho viac. Zadarmo si ho môžete pozrieť na YouTube. Keďže ho ale YouTube shadowbanoval, nenájdete ho cez vyhľadávanie. Musíte ísť cez produkčnú spoločnosť, teda do vyhľadávača napísať Lime Soda Films. Aj týmto spôsobom sa spoločnosť snaží trans vdovy umlčať. Nedovoľme jej to.